Čo ti pomohlo vyhrať nad rakovinou? Môj optimizmus, ja som dosť optimistická a ja som veľmi prísna na druhých aj na seba. Ja keď sa zatnem, ja nepoznám brata. A keď ja si poviem, že sa vyliečím, ja robím všetko preto, abych sa vyliečila. A ja som jeden typ, mne keď lekár povie, pani Chudíková, budete toto a toto, ja poviem áno. Ja nehľadám Google, ja sa nepýtam druhého. Ja tým lekárom verím, teda aspoň v Národnom onkologickom ústave. Ako veľmi ovplyvňuje rakovina vzťahy? U niekoho veľmi veľa. Mne sa stalo, že pár kamarátok sa so mnou tak často nestretáva, jak sa stretávalo. Neviem, či to bolo chorobou. Skôr to bolo, že ja som mala pohybové problémy a dosť veľké bolesti a už som nebola taká mrčná, jak som bola zvyknutá. Ako sa vyrovnať s psychickou záťažou počas liečby? Stretávala som sa s psychologičkou, ale ona je moja kamarátka. A skôr sme mali také sedenia priateľské. Samozrejme, že sme preberali aj veci, ktoré sa dotýkali môjho života s týmto ochorením. Lenže ja som to ochorenie mala podstatne skôr, ako som sa s ňou zoznámila. Čiže ja som s rakovinou žila 25 rokov. Potom som začala robiť v združení Nie rakoviny, teda respektíve vtedy to bolo Europakolon. No a potom sme sa zoznámili s psychologičkou, s ktorou sme si tak sadli, takže sme sa stretávali. No a keď sa mi objavili ďalšie druhy rakoviny, tak samozrejme, že sme prechádzali aj tieto témy, ale ja nie som človek, ktorý sa rúti. Prečo by mali ľudia s rakovinou a ich blízky navštíviť pacientskú poradňu Nie rakovine? Veľa ľudí nevie spracovať tú informáciu, lebo tá jednoduchá veta, máte rakovinu, vám zmení život o 360%. A nie každý sa s ňou vie vyrovnať tak naraz a treba, aby sa porozprávali. A mne sa stalo, že došiel manželský pár, ten manžel sa so ženou nechcel baviť o otázkach, o ktorých sa so mnou bavil. Boli to otázky aj intimného charakteru. Tá jeho žena len pozerala a neverila vlastným ušiam, že on zrazu sa mi otvoril a ona mi potom povedala, že veľmi im to pomohlo. Čiže aj pre takéto veci by bolo treba.